Takže čaute ľudia, dneska vítam u nového videa. Dneska to bude z Critical Ops, pokračovanie. Keďže minulá séria mala 43 zahnutie, som si povedal, že vás toto určite bude baviť. Takže ľudia, nezabudnite dať like a odber. A ideme hrať mapu Division. Toto mapu už som dlho nevidel, takže som rád, že ideme ju hrať. Takže ideme na to. Som konečne modrý. Takže uvidíte pohľad aj z modrého týmu. Tak dobre. Dobre, ideme na to, ľudia. Ja budem každať cez video iba tak, že tak, no to, lebo toto. Lebo proste hlas, mám slabý hlas. Tak sa mi veľmi rozprávať, ale to nevadí. Dobre, ideme inou stranou, lebo tu už vidíte, že ma zabili. Takže ideme druhou stranou. Napríklad touto. Je 2-2, takže je dobre. No, som kámo. Jak to môžu tak... Prehrávame 7-5. Ľudia, nemôžeme všetko furt prehrávať, musíme vyhrávať. Ale taký jedno na teba dvaja, no toto ľahké není úplne vyhrať. Nice. Nice headshot, let's go. Už som to celkom dorovnal, 11-10. Jen 13 ľudia. Ale už pozor. Ja už som slabý teraz. Double kill som dal. Ľudia, škoda, že som teraz nedal triple kill ešte. Ale mal som... Kde bol? Ľudia. To vážne nechápem. Nice kill. Jak sa mi teraz darí, ľudia. Či ďalší kill. Idem head radšej. Ďalší kill. Ľudia, teraz sa mi darí. A hodilo už by sa aj vyhrať. Ďalší kill, ale teraz čakaj. Jaj, nevadí. Mám veľa nábojov teraz. A to čo som ho nezabil, to čo bolo? Je 29-25. Ja neviem, čo ja robím. Ja nevadí. Zatiaľ vyhrávame ešte o 2 kg. A baví ma to ešte. Jaj. Ja nevadí, ale keď nebudem rozprávať za to, že sa mi nechce. Si pána Bože. Dobre, double kill. Budem mať veľa killov, ľudia. Ešte sa dostanem aj tu. Nice. Dobre, ľudia. Je tu ich centrála, jak vidíte. A žltý si vôbec ma nevšimne, to je veľmi pekne zabité. Tento bol. Ajaj, nech to ma videl. A zabil ma. Dobre, ja sa vám ozvem, keď budeme tak v druhej minúte. Ok, čus. Ľudia, prehrávame. Lebo môj tým vôbec nevie nikoho zabiť. Takže
tu zase prehra ďalšia. Lebo tým sa nikoho neviem zabiť. Ani ja nikoho neviem zabiť, pána. Strašné. Teraz už tu uličky nám išli. No, odpaľ ma. No ľudia, vidíte, že tu sa vôbec nedá hrať, lebo furt idú tu. My sa kvôli ani nedostaneme, lebo furt. No ľudia, to nie je normálne. Môj tým vôbec, môj tým jak bol slepý. No, sami to vidíte ľudia, to sa nedá. Tak, ďalší kill. No ľudia, a prehrali sme. Výborne, super. Mám 25 kg. Celkom sa dá. Ale nie je to úplne najlepšie, keď všetko prehrávame. Jo, už by sa vyhrať. Dobre, ideme preč. A dúfam, že bude taká dobrá mapa, aby sme vyhrali, no. Takže dúfam, že bude dobrá mapa. Keď nebude, no tak zase prehráme. Toto zatiaľ moje štatistiky. 124 úmrtí a 117 kg. Takže furt musíme dať čo porobiť s tým, aby som tam nemal viac kg ako smrť. A na mape hit by to aj išlo, keďže minulé videjko sa mi tam celkom aj podarilo dať čo urobiť. Takže teraz by to tiež mohlo ísť. Takže nice. Tak. A raz som žltý. Ľudia. Dobre, už dávaj mi. Prečo je to také pomalé? Všetko je už dosť. Dobre, ideme na to, ľudia. Sa teším. Jak poďme na nich. 3, 2, 1, bum. Ideme na to. Oh. Nice, ľudia. Ľudia, to kde išiel? Ale 3-6. Ideme, prepáčte, že som tak ticho, lebo sa som sústrediť na hru a ľudia, skoro som ho dal. Dobre, ideme ďalej. Ja, mám ho. Jaj, ľudia, neskoro som sa otočil. GG. Dobre, nevadí, ideme na nich.
Nebojíme sa ich. Jak to tu mohol trafiť, kámo? Tam išiel. Ale však bro! Jak on s tou snajperkou vie tak natrafiť si, kámo? Dobre. Ďalší kill. Máme o jeden bod náskok. Nice, ľudia. Moc. Ľudia, skoro som ho upýtal. Nevadí, ideme ďalej na nich. Tu zade je najlepšie byť. Kámo, ľudia! Ten furt so snajperkou ma trafí. Nejdem do neho. Nebojím sa ho. Cześć. Nie! Cipana! Nevadí, ale... Ďalší kill, ľudia. Nice. Ty kokos, ďalší kill. Ľudia, toto mi ide. Ty kokos, ľudia. Nie. Také šance. Aj, podpalil ma zase tým snajperkou. On je traumy. Že nevadí, ale... Tam. No ľudia, mňa už zostalo normálne. Bože. Dobre, toto je 2 a 40 minút a ešte nechám nahrať. A potom už ukončíme video. Double kill. Okay. Joj. Ten malúčky. Nevadí. Ľudia, možno to vyzerá na prvú výhru v týchto obidvoch videách. No, teraz sa ide ako šňar. Teraz sa vám upožinali. Nice. Jaj, niečo to môže byť. Nevadí.
Ale šance tam sú veľké. Čo go zabí? Dobre. Ďalší kill, ľudia. Pane ľudí. Dobre, vyhrávame o 30 kg. Alebo 20 teraz. Nie, o 30. Takže už máme výhru. Celkom dobré. Keďže tam sa celú dobu vôbec nedarilo. A celkom dobre ideme teraz. Takže... Dobre, to je výhra. Ideme na to. A konečne vyhráme po dlhej dobe, ľudia. Jaj. Dobre. 5 sekúnd a je koniec. Yes, je koniec, ľudia. Dal som 32 kg. To je celkom dobré, ale úmrtí mám podľa mňa stále viacej. Ale dal som veľa kilov a vyhrali sme, to je hlavné. Takže ľudia, ešte sa ideme kúknúť na štatistiky. No a bude koniec videa, ktoré možno má už aj, neviem, 15 minút. Ok, ľudia, dobre, klejneme si to. No. Yes! Mám viacej kilov, jak úmrtí. Takže toto si zaslúži určite like a odber. Ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite na ten like, odber a čus!